Uite, uite, v-ați prins și un video? Tot nu m-am prins să-mi intent o vozic. Viacerí z vás mi často píšete, že ako si často mám nové elektrické vozíky. Touto cestou by som sa chcela poďakovať firme Letmo za možnosť zapožičať elektrické vozíky na pár dní. Permobil M1 ma na prvý pohľad zaujal svojimi oranžovými detailami. Chrbtovú opierku má potiahnutú koženkou a je veľmi pohodlne tvarovaná. Vo vozíku sa sedí akoby v kresle v obývačke. Zadné a predné kolesa sú plné a stredné sú nafukovacie. V prípade potreby sa dá vozík prepnúť na mechanický pohon. Vozík je ťažký. Hmotnosť má 144 kg vrátane batérie. Nosnosť má 136 kg. Dve obklopné stúpačky a dve vyklopné stúpatká. Vozíka sú dve odopínateľné vankúše pre lepšiu stabilitu človeka. Dajú sa nastaviť podľa potreby, dopredu, do stredu alebo dozadu. Praktické riešenie návlekov, ktoré sa dajú dať dole. Bočnice sú výškovo nastaviteľné a taktiež sa dajú vyklopiť hore. Podsedak ma prekvapil svojou kvalitou, veľmi pohodlne sa na ňom sedí. Po bokoch má zips, čiže sa dá ľahko rozopnúť a vyprať. Na ľavej strane je kapsa s logom Permobilu. Pre mňa osobne je to neprakticky položené, pretože ja som pravačka, ale pre doprovod je to super na uloženie drobnosti. Chrbtová opierka sa dá takisto odistiť a sklopiť v prípade prenosu vozíka. Opierka hlavy je vyberateľná a dá sa nastaviť podľa potrieb človeka, ale ja ju hodnotím ako veľmi nepraktickú, pretože mi to vadilo pri česaní. A skôr by bolo lepšie, keby sa dalo nejako vyklopiť dozadu alebo do stran. Ja som si ju dala zle nastaviť technikovi, lebo pri dlhšom používaní vozíka som zistila, že by bolo lepšie ju mať trochu vzadu. Ale aspoň tu vidíte, že technici vám spravia vozík podľa vašich požiadaviek. Thank you.
Joystick má takéto tri pozície nastavenia. Je to nepraktické pre doprovod, pretože joystick tam nemá nejakú poistku a keď doprovod ovláda vozík, tak joystick sa ľahko posúva. Vozík má 5 rýchlostí, trúbu a diody, ktoré ukazujú stav batérie. Každý joystick sa dá zamknúť. Na videu môžete vidieť, ako sa dá zamknúť. Keď je zamknutý, s vozíkom sa nepohnete. Ako si môžete všimnúť, časť rámu som stihla niekde poškrabať, preto si myslím, že je lepšie riešenie by bolo dve ručky s gumou. Taktiež je nevýhodou, že na vozík nezavesíte iný ruksak, okrem toho, ktorý je na ten vozík určený. Ruksak je vyrobený z plastu, ako sú kufre na cestovanie. Na vozík sa sadá výborne. Páči sa mi, že vozík má naklanenie chrbtovej opierky aj dozadu, čo uvidíte neskôr. Joystick je veľmi citlivý. V vozíku mi chýbal pás na upevnenie nôh. Taktiež mi tam chýbal ochranný pás na pás. Ale ja som sa vynašla dámskymi punčuchami, ktoré mi zaviazali okolo vozíka. Viem si ho predstaviť používať v kancelárskych alebo školských priestoroch v bezbariérovom byte. Thank you.
Vozík zvládne aj dosť strmé nadjazdy a k bezpečnejšiemu pocitu pomáha polohovanie opierky. Vozík zvládne rôzne druhy terénu. Sú odpružené a podvozok stabilný. Kolesa si pekne kopírujú terén a aj keď ma trochu nakloní do boku, nemám pocit, že sa prevrátim. Na vozíku mám istotu. Výhodou je to, že má 6 kolies a dá sa točiť na mieste. Thank you.
vďaka tomuto vozíku som sa dostala u nás vo Svidníku bližšie k lietadlu z druhej svetovej vojny, kde som ešte v živote nebola tak blízko. Polohovanie chrbtovej opierky nie je len praktická funkcia, ale aj relaxačná funkcia. Takto si napríklad môžete niekde oddychnúť. Vozík má ešte funkciu, že keď nakloníte opierku do určitej výšky, tak sa vám obmedzí rýchlosť vozíka. Na videu môžete vidieť, ako najrychlejšie môže vozík ísť. Z začiatku som si myslela, že to je veľmi rýchle, ale časom sa na to dá zvyknúť. Ak vás toto video zaujalo, dajte like, dajte odber. Nájdete ma aj na Facebooku, na YouTube, aj na TikToku, aj na Instagrame. Veľmi by ma potešil vás odber. Tak vám prejem pekné ráno, pekný deň, pekný večer, podľa toho, kedy budete toto video sledovať. Ahoj!